Veľa je, Milko, veľa. Keď nás vypustia z base, naše žene budú staré babičky. Chuderky. Kto vie, či to bude ešte táto krajina. A toto krivé. Čo krivé? Kto vie, či tu budeme ešte my? A toto je Šimon. Môj hasič. Náš hasič. Šimonko, mohli by sme sa s tebou trošku porozprávať. Nebojte sa, budeme sa rozprávať. Veľa. No. A nielen my. Neskôr aj prokurátor, aj sudca. Kde si, Kováč? Priateľ môj, poď sem. To je najkrajší deň. Ja som na tento deň čakal, odkedy som prišiel do Krivého. V tajnej skrinke mám fľašu gruzínskeho koniaku. Mám ju otvoriť? Počkaj, povedz mi, čo sa stalo. Kde ste ich zadržali? V lese. A? Počúvaj, na čiare! Chceli nám ujsť, ale my sme ich dobehli. Oni nemajú kondičku, na rozdiel od nás. Ja len nechápem, že si nedali pozor. Veď minimálne odmyky tu museli vedieť, že sú sprísnené kontroly, nie? To je pravda, no ale nie je to jedno, je. Vieš čo, ak padli oni, striga je ďalší krok. Do mesiaca ich máme všetkých. Počúvaj, toto je historický deň. Toto sú iba dvoji? Áno. A čo je v nich? Ja neviem, ty si vydal príkaz, že všetky dôkazy musia ísť cez teba. Super, jo, no konečne sa držíte rozkazu. Super. Ako prebiehlo zadržanie? Tak drsne. Čo? Počkaj, ale profesionálne. Bez jediného výstrelu. Čo výstrelu? Bez jedinej facky. Dobre, a čo verbálne uražanie a znevažovanie? Ak myslíš ich, tak nadávali ako kočiši. Ale my sme si to profesionálne nevšímali. No tak konečne robíme všetko, ako sa má. A? Vaša uvidí, že vieme, ako sa to robí. Som na nás tak hrdý! No, super, dobre. Tak, nalej koniak do skla. Ja zatiaľ pozriem tie bátovi. Dobre, dobre. My si to už nejako odsedíme, žena. Ale čo naše ženy? Chúďa Mirka zostane na všetko sama. Ale to hovoríš tak, ako keby si jej pomáhal aj predtým. No, tak to by si sa čudoval. Ty to doma možno nerobíš, ale ja už som aj vysával, aj pral, aj upratoval, aj varil. Hej, kedy? Áno. To myslíš tedy, keď ho natorcovala, hej? Robil si raz a to z donutého nieba. No to ešte aj ty mi rob v base nervy. Aha. Prebaž. Prebaž, Milko, to sú tie nervy. Lebo vieš, keď si už zatiaľ o Mirke, tak priznám sa ti, že aj mňa trápi jeden obraz pred očami. Polinka s iným chlapom. Takto, takto, takto pred očami. Ale žena neblázni. To nie. Hej, hej. A čo? Čo keď si nájde iného chlapa, hej? Čo keď zase sa vydá, čo potom bude so mnou? Ale pre Boha, prečo by sa znova vydávala? Lebo ona je taká, ona je laň aj teraz. Keď namalujú jej ústa, keď urobí vlasy, tak každý chlap nechá na nej oči. Čo to myslíš, že aj Mirka by sa znovu vydala? Ale kdeže? Čo? Akože čo, že moja Mirka nie je laň? Nie. A ona je laň, ale ona je iná. Ona je trpezlivá. A to s mojou Polínkou. Čerti šijú. Ona si určite nájde iného chlapa. Ježišmane, už zas to vidím pred očami. Dobre, žena, ja ti sľubujem, že keď nás prepustia, už budeme starí detkovia, tak ja s tebou pôjdem. A toho Polinkinho milenca tak spolu zbijeme, jak žito. Emil, ďakujem ti. Ja som vedel, že ty naozajstný kamarát, že na teba je spoliahnutý. Áno, ja chcem, žena, aby si vedel, že keď ma zavreli, ja som rád, že ma zavreli spolu s tebou. Emil, a ja som veľmi rád, že si môj kamarát. Poď sem, kamarát môj. Vy si so mňa robíte. Dobrý deň. Čo?